OK, takže čaute ľudia, moje meno je Manďa a vás vítam z ďalšieho videa, toto video bude vlastne, že hram Rivals a hej, som cez iný účet, som cez tento účet, no neviem ani jak sa volá, lebo na svojom som dostal ban a to nebudem vysvetľovať radšej. A som chcela natočiť akože také video, kde budem ukazovať svoj skill ako keby v Rivals v shooting arene, lebo som nie cez svoj hlavný účet a na tom mám všetky tieto zbrane. A ešte som vám chcel ukázať svoj nový skin na AR-ko. Hej, poslal mi to kamoš a hej, je to mega pekný skin na AR-ko, akože mohol byť lepší, ale nebudem sa sťažovať. Ja vám ho idem teda ukázať. A vlastne ten skin na to AR-ko je mega pekný. Ja som ho získal cez tento účet, lebo vlastne nemám svoj hlavný účet. Je to tento skin AR-ko 10 bilión vidíc. Díky kamošovi za vlastne jak sa volá jak sa získava a ja idem na to. Tu by sa dobre dával headshotka. Keby tak. Tak ja idem hrať, lebo proste chcem si otestovať ten nový skin na AR-ko, len tak ešte ho tu na video ukážem, keby niekto nevedel, aký skin. A ja dám na ňo aj preč toto, lebo mne sa páči takto tento gold. Pripomína mi to aký, lebo proste pripomína mi to tento skin, takže si ho nechám. Ale tento je tiež pekný. Tento chcem získať na svojom hlavnom akaunte. Ja mám teda akože nejaké tie skiny, ale nemám úplne všetky. Ja napríklad aj by som strašne si prosil tento Nuke Launcher, aj Spaceship Launcher, Cam Pencil Launcher, RPky, ja aj to viem, čo je. To je taký kľúč úplne, že aha, ja nemilil som sa. A akože na flerku by som chcela asi Firework Gun alebo toto. No, ja to nebudem odkecavať a radšej idem hrať. Tryhard, no nič. No tak skúsime to, riskneme to, ale ja vám hovorím, že ak prehrám, tak je to z toho dôvodu, že neviem hrať. Radšej by som si dal flare gunu a toto, lebo ja nechcem akože prísť. Ja chcem získať win streak. Ale je mega pekný ten skin, len sa mi na ňom nepáči, keby akože ja som zvyknutý na inakšie to. GG. Akože snažil sa týpek, pekne aj, ale to nevadí, no. What? Jak to? How? Ako? Ja som, ale, no dobre, ja som level 131 mysleli cez svoj kanál a cez svoj hlavný účet, ale tak no, teraz si bude fakt mysleť, že som level 17. Ale dal som si iba tak. What? Dobre, idem si dať RPGčko. Poď! Nie, ja som nestihol RPGčko.
Budem sa držať od neho ďaleko. Lebo on keď na mňa namierí snipov, tak je koniec. No. Super, ešte mi dá Elko. Ale keby som bol cez svoj hlavný account, tak by nešiel so mnou vôbec. To by sa bál jak šibnutý. What? Však som bol zas... Áno, ešte mi tu dá Elko. GG. Takže za mňa dobrá hra, ale prečo nemôžem hrať ranked? No to nevadí, ale... To je nejaký tryhard, ale fakt, že... Nechoďte proti nemu, ak nechcete prehrať. Ale ja idem proti nemu, lebo ho chcem fakt poraziť. Ja mu chcem dať revenge. Revenge mu dám, takže si dávam granát, lebo... Ale dobre sa vyhýba. RPGčka. Ja RPGčko nehrám, ale tak keď ide od tohoto hráča, tak kde? Aha, on ide RPGčko tiež. Hello. What? Yes, ja, hej. No dobré, tak ako chceš. Dobre. Hida je po ňom. Ak mi nedá tou jeho snajperkou. Dal som ho. A teraz lívne. Však lívne. Noob. Ja, že som noob. Kukuč. Čau. Tak nič. Tak toto už vyjde. Bohužiaľ, no, tento hráč. Ja keby idem cez svoj hlavný účet, tak by sa bál, ale že jak. By nešiel proti mne cez môj hlavný account. Yes, poď, nahitoval. Kuk. Nie, nevyšlo. Kde sa skrývaš? Aha, tam si. Ja ale fakt RPGčko nehrávam, iba kvôli tomuto hráčovi hrám RPGčko. Lebo ma fakt štve, akože. No dobre, to som prehral. Dobre, to som prehral. Teraz začal poriadne, ale že hrať. Poď. Keďže on pôjde tak, ja to vystrelím sem. Ale nestihol som. Brak teraz začal hrať shotgun. Kam, poď. GG, takto som prehral. Ale že jedine, že by som mu tam poriadne hodil ten granát, akože. A to není šanca. Že sa to zasiahne.
Poď, yes! Yes! Ja som to vyhral na dne. Ale nebudem toxic. GG. Tak to som vyhral. Super, aspoň som... Aha, teraz... Čo teraz? Ja som mu napísal... Kevin, no tak ten dostane teda. No super, teraz dostávam nejakou veľmi mobilných hráčov. Nejaké divné. Aha, super. Ideme arénu, no nič. Znovu, tak ale dám si na tohoto, neviem aký je, tak si dám na ňo AR-ko. Dáme si grenade, dám si grenade. Aha, on ide RPGčka, GG. On teraz vystrelí k tomu. Ahoj. Ale páči sa mi tento skin. On je NPCčko totálne. Brr. Tak ten Kevin dostane teda. No to nevadí. Aspoň budeme mať free streak. Teraz pôjde určite inakšie. Yes. Tak toto bolo ľahké nejaké. Hrám tu proti nejakým ľahkým. No to nevadí, aspoň. No zaujíma, že čo budeš robiť teraz. Sakra. On kde bol? Ja som si ho tam vôbec nevšimol. Ach jo, ešte má reportnú začitovanie. Budem mať bannutý druhý účet. Jo. Až teraz sa spamätáš? Tento hráč mi robí teda pekné problémy. Ja som nemusel ani vystreliť, ale dosť mi to laglo, jak tam začalo odpalovať. To nevadí. Kam poď, exploduje to presne pre ňou. Už by bol dead, no 5-1. 5-1 nad lepším hráčom akože. Samozrejme nie je lepší. No, čo sme tu dostali? Teraz sa tvárime jak totálny noob, ale že nie, akože. Ale dostali sme toto aj inverted. To vyzerá takisto. Takže dám sa takto. A čo tu máme ďalej? Nič. Ja tu som vlastne niečo dostala. Žoli čestka. Však to je ten nosný warp. Ja aj nie vlastne. Ja, že vy to moc nevidíte, ale tak... No to nevadí. Ja si idem dať inak tie nosný warpy, lebo tie mám rád, tie charmy teda. Ktorý je peknejší? Za mňa tento Rivals, ale aj nosný games. Takže na tento si dám toto. Tam si dám toto. Ja mám strašne rád toto. Toto je pekné. A aj tá hviezdička, akože. A takto, ono to má. Aha. Nejako dostali. Tryhard je tu druhý najlepší level. A ja som ho zabil. Lol, GG. Týpek chce dostať. Dostávam tu mobilných hráčov, ja som sa joinul na mobilný server, ti hovorím.
Yes. Aspoň bola moja mapa. Teraz som mal 72 FPS. A dáme si AR-ko na túto mapu. Tu náhod, kámo, tu náhod pekne teda akože, ale... Lebo táto mapa je moja obľúbená. No, zaujímavé, kde je toľko. On ide hore, on je hore podľa mňa. Tak není, ale je tam je. Tu je. No nič. On má ten istý var. GG, teda skin. A OK, toto ma prekvapilo celkom. Ja som myslel, že nie veľa ľudí má ten tóny. Teraz som dostal teda. Hej, aj ja mám granát. Tento je nejaký ťažký na porazenie, takže čas na RPGčko. Ne, GG. Bohužiaľ. Tichučko. Ja by som najradšej shiftoval. Ahoj. On sa odpalí z mapy, on bude taký šikovný, že sa odpalí raz z mapy. On skydol. Jak som sa ho lakol. Počkaj. On je nejaký OP na level 34. Podľa mňa má tiež ten istý problém, jak ja. Ahoj, ja ťa vidím. No, týpek, ja vidím všetko, ale... Tak nevidím možno. Možno som nevšimol si... Možno som si nevšimol tak trošku... Čo? Čo urobil? Nejaký divný je ten hráč, akože, ale tak čo už, no, možno iba má dobrý skill. Ale na level 34, no, pochybujem, že na level 30. Mne to nevyšlo, sakra. Ahoj. Akože už... no, ja som zabral vlastne, že tu môžem vypadnúť z mapy. GG 5-0 a prišli sme o svoj streak. Ale dáme ešte jednu hru dám. A vyhral som aj Chicken Game. Neviem ako, ale... A ešte bola na mňa hráčka Toxic za to, že... Neviem... GG. Ja už nejdem proti... To je pekný skin. Pro common. Oni ma volajú, že som pro. No počkať, nie som si. Ja si idem kúpiť nožík. A na ten nožík si môžem dať vár, ktorý nemám žiadny. Ja chcem tento nožík. Ja idem proti týpkovi teda, ktorý je o 20 level lepší, že vraj. Ale ja idem katanu, či arenu, lebo to je moja obľúbená mapa. Takže dáme si toto. Dám si svoj loadout zo skinov, ktorý nemám, lebo nemám zbraň na to. OK, ale toto prehral. Nebude čakať, že budem takýto grind.
Keď na neho vytasím nožík, tak to bude prekvapený asi. Jak som získal nožík. Oh. What? Není nejaký dobrý typek. Ja, to ten, ktorý... Oh, on má tiež nožík. GG. Ja by som chcel získať Gingerbread out. Zabijeme ho. Yes! Toto nečakal. Že ho nahitujem akačkom a potom pôjdem. Uh-oh. Ja mám malo skill. OK. Poď. Nie. Prečo ale schytávam teraz samých mobilných hráčov? To nie je fér. Alebo dám, aby nám tam bolo ešte vidieť kolo. To nie je fér, ja dostávam samých mobilňákov. This is not fair. Mobilní hráči level 13. Alebo level 20 teda už. Yes, jak som ho nožikol. Backstep, akože pekný. Pekný. Dajme tomu, že... Ne, ja som to odpálil, sakra. Poď. A teraz mi len nedaj, prosím ťa, headshot. To som sa bál. This is not fair. Yes! Backstep. Aký pekný backstep. A toto je moje prvé video z Rivalsu. Yes. Jak? Dobre, ponaučenie pre mňa. Nikdy nebudem chodiť dopredu, lebo ak nechcem, aby ma backstepol niekto. Poď. Yes! Dal som ho nožík. Dobre, teraz je to match point. Či sudden death. Yes. Ja si dám R, tak nič. Nič. Typek pôjde auto, je mi jasné. Dal som mu knív, akože knív je moja favorite zbraň a toto video by bolo u konca. Viem, že to má 23 minút a nikto to nebude pozerať, ale to nevadí, zatiaľ to